Raketa. Ľavotočivá. Vyrovnaj. Pristávame. Na stoličku. Vážení priatelia, vítajte v tejto vesmírnej recenzii na Alesis Compact Kit 4. Je to vesmírna stanica pre bubeníkov. Všimnite si, zapojím sem tento adaptér, ktorý je v balení. Taktok. Na tomto paneli sa nachádza takisto aj ovládanie on-off. Vypni, zapni, výstup 3,5 mm stereo jack na slúchadlá. Zapínam túto vesmírnu stanicu. Tak. Skúsim, paličky sú priložené, takéto plastové detské zaujímavosti. Rozmotám kábel na topánke a môžeme ísť. Priatelia, jedná sa o zaujímavý, nazval by som to detský takýto kompaktný kytík so 4 padami, ktoré sú citlivé na úder. Čiže ja keď dám tichunko túto činelku a pridávam, skutočne sa jej intenzita zvyšuje. Je to indikované i touto LED diódou. Každý ten padík pekne zabliká, keď sa na ňom zahrá. Sú to ovládače master volume, to znamená, dám si, ak nepočujem, chcem dať silnejšie, je to indikácie od 0 do 8 nastavenie volume. Teraz nastavenie rhythm, demo, tap tempo, pad assign, to znamená, že vy si môžete krásne namapovať každý ten padík. Každý úder znamená iný zvuk. A keď sa vám páči, napríklad takýto nejaký perkusný bubienok, stlačíte opäť pad a máte to namapované. 80. roky ako stvorené. Ďalej si tu môžete nastaviť nejaký tréning, nejaký trenažér, start, stop tlačidlo, odpočítavané. Je to fakt skutočne príjemná hračka, veľmi príťažlivá, čo sa týka hmotnosti, ja neviem, koľko to môže byť, možno 400 gramov, je to určite uvedené v návode. Volume je dostatočne hlasitý, je to takýto reproduktorík. Určite sa nejedná o nejakú čínsku hračku v hračkárstve, skutočne ten zvuk z toho je vyvážený, tie pady sú citlivé, ten feeling, ten atak, ktorý vám vráti to do tej paličky, je veľmi príjemný, vyrovná sa skutočne elektrickým bicím, povedzme nejaké také strednej úrovni, napríklad značke Yamaha, tak to by som hodnotil veľmi pozitívne. To demo vám ukazuje vždycky blikaním, po akých tých padoch máte hrať. Samozrejme dá sa na tom hrať aj inými paličkami, nielen týmito priloženými. Je to fakt fajn. Ak by ste to chceli zapojiť na nejakú aparatúru alebo na sluchadlá, ako som spomínal, tento výstup, môžeme si ešte zahrať niečo. Nejaký si tu dáme game. Tuto sa indikuje na displeji obtiažnosť hviezdičkami. Ak si chcete dať zložitejšiu hru, stlačíte znova. Jedna hviezdička zložité menej, druhá a tretia je teda najzložitejšia úroveň. Môžeme si stlačiť niečo. Môžeme si dať nejaký iný track. Ono to odpočíta. Samozrejme, treba dávať bacha na tie diódy, ale vám potom ten systém pogratuluje po hre, aký ste boli šikovní a úžasní. Je to podľa mňa relaxačná pomôcka, cena okolo 80 €. Robí tento Compact Kit 4 veľmi dostupným bubenickým prostriedkom. Ak by ste mali nejakú skúsenosť s touto raketou vesmírnou, alebo sa chceli podeliť s nejakými zážitkami, neváhajte napísať pod video alebo maily. Všetko dobré.